Keďže tá moja práca je prevažne určená deťom, prioritne deťom, ale myslím si, že aj ostatným čitateľom, divákom alebo poslucháčom, tak je to rozprávka o oblačnom starcovi, ktorá má 15 častí a mal by ju vysielať Slovenský rozhlas v rozprávkach na dobrú noc pre deti. Okrem toho píšem a rozprávku, hru, ktorá ešte ani nemá názov a o ktorej, keďže nie je o to, aby som neveľmi rád o to hovoril, ale sa teším na to, že alebo aspoň si dôverujem, že raz ju napíšem a že budem spokojný s výsledkom svojej práce.